domov. Domov je tam, kde je rodina. Vzácna je tam každá jedna hodina. Domov je tam, kde sme spolu, nikto tam nehrá hlavnú rolu. Domov je to najpríjemnejšie prostredie, je to nami vytvorené územie. Každý tam má svoje miesto, aj keby to bol malý priestor. Domov mať svoje miesto je veľmi vzácna vec. Tak, že ten tvoj nemáš rád, už nikdy nepovedz. Môj virtuálny kamarát. Aký by bol práve ten môj virtuálny kamarát? Aké by to bolo sa s ním vždy po obede hrávať? Robil by len to, čo ja chcem a mal by ma rád. Aký by bol presne ten môj virtuálny kamarát? Nemôžeme sa síce stretnúť, ale môžeme vidieť sa. Zobrala by som ho všade cez kameru pozrieť sa. Keď tu ráno pred sebou vidím krabicu. Úplne sa potím na celom tele od stresu. Čo ak je to práve on, virtuálny kamarát? Potom som si spomenula, že neexistuje. Teraz nikto nie je rád. On a ani ja. Naozaj dobrý kamarát. No hneď som si spomenula, bežím do školy. Veď ešte nedávno tam moji kamaráti boli. Otvorím dvere a to zrazu, hej, zobudím sa na posteli, bol to iba sen.